Tu je Šani, vítam vás pri mojom prvom let's play, bude to na hru Mount Blade. Je to veľmi dobrá hra, kedysi som ju hrával. Ide o to, že v stredoveku proste prídete do nejakej zemi a tam sa snažíte prežiť, zbohatnúť. Takže my si teraz vytvoríme novú postavu, hral som to už mockrát, ale spravíme si muža. Môj otec bol lovec. Bol som potom dieťaťom z stepy, potom som sa stal kováčom a kvôli osobnej pomste som sa rozhodol vydať do Kalardie. A áno, dobre, meno bude Šani. Dobre, ideme silný, pohyblivý a nejaký ten intelekt. Dobre, svaly, štít, dáme si niečo do lukostrelby, jazdectva, presviečania. Dobre, a budeme bojovať hlavne s jednoručnými zbraňami, takže dáme si čo najviac do nich a nejaké oboje ručné možno. No áno, spravíme si teraz postavu, sme mladí, dáme si tmavé vlasy, no, dáme si aj nejaké fúzy, môžu byť takéto, vlasy mi vyhovujú, dáme ich čierne, a to stačí, dobre. Takže najprv začínam sám, môžem ísť na cvičisko trochu sa vycvičiť, ale ja nepôjdem. Ja pôjdem zohnať nejaké veci, peniaze. Chcem byť v Hotskom kráľovstve, takže idem cestou tam. Keď ma nejakí banditi prepadnú, tak ich porazím. Dúfam, že v tomto prvom let's play bude aspoň nejaká bitka. Takto cestovanie je dosť nudné, ale keď si kliknete control, tak sa dá rýchlo presúvať s cheatmi, ale do let's playu idem bez cheatov. Dobre. Dúfam, že tu nejakí budú. Haló. Aha, tu ste. A tých 18, to je moc. Naháňajú ma, ale to je môj idem. A týmto 12 asi neujdem. No, tak idem s nimi bojovať, aj keď som sám. A ich je 14. Sme bore. No, máme kušu, jak vždy zo začiatku. Musíme ich nájsť na bojsku. Čo máme? Kušu, meč. Dobre, to je v pohode. Dobre. Skúsime sa ich všetkých pobiť. Zarobiť si nejaké peniaze, nejaké lepšie veci získame. Ináč, chcem vás upozorniť, moje let's play budú asi trochu kratšie. Pretože nemám na to zase tak moc času. Mám dosť toho v škole. No, ukážte sa. Všetkých ich pobijem, dúfam. Ale je ich celkom dosť. Strieľajú po mne. Ja začnem strieľať najprv a potom pôjdem s mečom. Ináč nenastavuje sa obťažnosť, takže ak to trochu pofejlím, tak pretože je to v podstate na hardku vždy, lebo keď som sám, nemám ako ich zabiť viac menej. A z týchto nemám rád, oni majú lukostrelcov a to je strašne nepríjemné. Ja som slepý, ako vždy. Kelu. Čo sem? Už! Videli ste to? Normálne, už som ho išiel zabiť a vtedy vystrelil. No poď sem. Áno, pekne. A toto tiež neznášam. Ide bodať. No, vyzerá to tak, že vďaka tomu, že to lukostrelci asi prehrám. Vyzerá to tak, že áno.
Ináč, tento boj je veľmi napínavý, áno. Áno. Bez zlutovania. This is Sparta. Dobre. Krásne. Aj keď to už je jasné, že zomriem, ale skús. No áno, zomrel som. Takže mi vezmú veci, okradli ma. No, prepáčte, čakal som, že stretnem nejakých, čo budú 4. Nečakal som, že ich bude rovno 12, pár som ich zabil. Teraz im ujdem a budem mať bez peňazí, bez vecí. Je to celé na nič. No, pozrieme si, čo také máme. No, nechali mi aspoň meč, koňa. Mám nejakú rybu, dobre. A peniaze mi vzali. No, týchto je 5, tých pobijem a budem mať nejaké peniaze. Takto proste tom nájdete nejakého kráľa, budete pre neho plniť úlohy, získate ho, budete mu ako verní, stanete sa lordom, môžete mať vlastné mesto a tak, ale ja neplánujem, že budem hrať toľko častí, chcel by som potom zahrať mafiu, či si ju donesiem z druhého počítača na USBčku. No a tak, celkom v pohode si myslím, týchto teraz zabijem a predám tie veci a myslím si, že to ukončím, že to na začiatok stačí, aby sme sa spoznali. Už viete, som Šani. Idem točiť takéto let's. Budem vyzerať jak úplná lama, pritom je to len preto, som to dlho nehral. Ja však nejaké fejliky treba. Dobre, áno, povodte ma tu a ja vás potom rovno prepadnem a už vás vyriešim. Ma nebudete štvať. Pleje. Aha, tu sú. Tu sú. No to tiež sú tí strelci, ale je ich málo, takže to nejak zvládneme. Zabiť! No, dobre, teraz skoro na mňa trafil, ale by ma naštvalo, keby ma zabili a je ich tak málo. Aby ich, nezastavuj sa. Jediná vaša výhoda je proti ním, že máte konia a oni nie. Keby ste rovnako pešiek oni, tak vás zabijú jak nič. Hlavne keď ste sami, ja si potom môžem zohnať aj nejakú družinu, ktorej budem veliť. To zatiaľ není treba. Štít by sa mi hodil, si potom, ak zarobím peniaze, nejaký kúpim. Áno. Nie. By ste ma už naštvali, keď ma zabijete. Som dlho nehral to, preto som taký amatér. Aha, druhá úroveň, budem si môcť zlepšiť schopnosti a všetko. Musím kľúčkovať, lebo fakt raz ma trafia a už som mŕtvy. Strašne zle. Čo som tu mal kedysi lorda, ten vydržal miliónkrát viac. Nestrieľaj, nestrieľaj. Nie! To úplne...